No, tak má to striežku, takže na to nepršalo a dokonca to bolo aj prikryté. Hej. Motor točí. Ventily sa dajú zapnúť, teraz kompresia. Hej. Dá sa vypnúť. Valce sa dajú vypnúť. Jeden, druhý. Čerpadlo, pán chcel vedieť, čerpadlo sa netočí. Čerpadlo je zaseknuté. A potom sme chceli vedieť ešte, či nemajú vôle, či nie sú vôle na ložiskách. Hej. Takže vyzerá to, že nemá voľu. A ešte keď pozrieme druhé, toto môžeš zbližšia, aby to bolo vidno, že toto nevieme tam. Hej. Takisto keď to kývem, nemá to voľu. Potom pán chcel vedieť, či sa dajú dať dole kolesa. Všetky som skúšal, všetky pekne sa točia. To znamená, že by nemal byť problém. Ešte som chcel ukázať, že má voľu, vrtuľa má voľu. Tá beha, tam budú asi ložiska. Plyn chodí, toto si neviem, či sme už ukazovali. Plyn chodí. A ešte môžeme z druhej strany, brzda tu tiež funguje. Hej. No a ešte ho môžeš prejsť z druhej strany a to je asi krásavca. Nemá to dynamo, čo je zjavne vidieť. Dobre, to stačí.